Segra. Nechaj ma, veď sme v škole. Kedy príde asi učiteľka? Ja neviem, veď stojí vpredu. Veď si nevšimla. ešte tu není. Ale veď tam stojí. Tak dobre. Veď predo mnou sedí táto. Ja sa nevidím. No a čo? Všetci stoja. Prišla učiteľka. Deti, budeme sa učiť matematiku. Nehomkajte a ideme sa učiť. Takže vám roznem papiere. Tu máš. Tu máš. Prepáč, tu máš. A tu máš. To bude test? To bude test. A vy sa tam nemojúkajte. Jasné. Segra, chápeš to? Nie, ja som sa neučila. Čo budeme robiť? Ja som sa učila, takže 2 krát 2 sa rovná... Koľko, Segra? 4. 20 minus 20 sa rovná 0. Takže píš, Segra. Dobre, už píšem. Ešte, že mám nafarbené ucho. No. Aj ty A píš. ja píšem. Brácha, mne sa to tak nechce. Brácha, No. nechce sa ti to robiť. Tak, koľko je 2? Ja to už mám. Môžeš mi to prosím spraviť? Prepáč. Čo si ma zhodil? Zoberiem si ten tvoj a ty si môžeš robiť No díky, ešte raz. super. To sa nerobí, vieš? Pani učiteľka. Ja ti to dám, len to nehovor učiteľke. Dobre. A pomôž mi s tým. No, A čo mi za to dáš? prachy. Prachy? Však nemáš prachy. Mám doma. Nechcem prachy, no daj. A pôjdeme na hambač. No dobre, ja nemám rád hambáče. Máš, neklam. Nemám. Veď máš obrovské brucho. No čo, ale ja nemám rád hambáče. Tak čo máš rád? Ovocie. Slaninu, jasné. Môžeš mi to urobiť, prosím? Ja to nechápem. Už to máš. Ďakujem, zatiaľ tu. Brácha? Či sa igra? No. Čip. Vieš to? Čip. Mala čo viem. Čip. A ty si sa neučila? Učila som sa, že koľko je 1 plus 1. No tak to tam napíš. A chod dole z lavice. Mám to. No deti, už máme všetci hotovo. Ešte nie. Brácha, urobíš to? So mnou? Tak rob. Pozri, toto máš zlé. To si musíš prepísať. Ale neradíme si. Prepáč. No dobre, už hotovo. Ja Končíme. to ešte nemám. Ale máš, už som ti to napísala. A ty to nemáš, Sejkra. Mám, čo sa kúkaš kam? Tak. No, deti, máme to? No. Áno. Tak ja si to od vás poberem. Dievčence, asi budete mať za 1. Ďakujem. Koniec videa.